Pekný dobrý deň všetkým fanúšikom televízie Spartak TV. Dnes sme tu pre vás s premiérou diskusnej relácie z kabíny, kam prijali pozvanie ďalší dvaja hráči. Zo šatnej mužstva Spartaka Trnava, krajný obranca Andrej Kadlec. Dobrý deň. No a stoper Boris Godal. Ahoj. Za sebou teda máte prvý zápas slovenského pohára v tomto roku, teda hlavne ty Gody, Kaco, ty si teda bol v pozícii diváka, ale teda ako by si zhodnotil, vieme, že tu máme veľakrát na tribúnach trénerov, takže teraz sa na takého trénera môžeš zahrať, ty ako by si zhodnotil výkon svojich spoluhráčov? V prvom rade si myslím, že sme tento zápas zvládli zodpovedne, že sme boli koncentrovaní celých 90 minút a nakoniec sme strelili aj veľa golov, za čo môžeme byť radi. Gody, vyvíjal sa ten zápas naozaj tak jednoducho, ako to vyzeralo v tom konečnom dôsledku? Tak vyvíjal. Dali sme prvý počas 4 góly. Myslím si, že už po tom druhom bolo po zápase. Oni už sa o nič nesnažili. A viac menej bolo dosť prekvapujúce, že ten prvý počas hrali dosť vysoko tá obrana, čiže tam sa valil útok za útokom, ale ako povedal Kaco, pristúpili sme k tomu dobre, nevypustili sme ani druhý počas, nešetrili sme super a nacítili sme si nejaké akcie, pretože už ten druhý polčas bol viac menej taký tréningový. A dobre, že sme to zvládli takto. Andy spomínal, keď som s ním robil rozhovor pred zápasovým preview, teda, že takýchto súperov najviazlo mi rýchly gól, takže pomohol aj ten Vakov gól v 8. minúte k tomu, že ten zápas sa vyvíjal, povedzme, tak ideálne pre vás? Pomohol, pretože tieto zápasy v pohárach proti týmto menším súperom sú také špecifické, pretože aj niekde vo svete sa stane, že elitný tým vypadne zo štvrtou ligistom, s treťou ligistom, čiže tam je to fakt o tom, aby už oni necítili tú šancu, že niečo môžu uhrať, zakopať sa, ale dali sme góly 1, 2, 3, 4 a už bol po zápase. Prakticky tento formát Slovna v kapu sa hrá štvrtú sezónu, ty si to teda už dvakrát vyskúšal v tých predošlých ročníkoch, Kaco, ty takisto zahrali ste si proti tým tímom z nižších súťaží. Asi to, povedzme, spĺňa ten efekt, keďže napriek tomu, že ste vyhrali 10-0 nad týmto súperom z 5. ligy, tak na zápas sa na túto dedinku prišlo pozrieť 1300 divákov, čo teda je asi ten hlavný účel toho rozšíreného formátu Slovna v kapu, Andy. Určite sú také špecifické zápasy, pretože nie vždycky príde mužstvo z prvej ligy hrať na dedinu. Takže určite si to aj ľudia po okolí sa vždy veľmi radi prídu pozrieť na tento manšaft a bolo len príjemné, keď tam prišlo toľko ľudí, takže ja si myslím, že potom aj ľudia sa veľmi radi pofotili s hráčmi, takže pre nich to bol taktiež zážitok. V ďalšom kole Slovna v kapu vás čaká ďalší súper, povedzme podobného rangu, štvrtoligový Celogoješka Svätý Peter, takže znova vás čaká povedzme taký súper, že tak ako si ten zápas spravíte, taký ten zápas bude povedzme Gody. Myslím si, že to bude niečo podobné. Zase to bude zápas o nás, aby sme sa hlavne psychicky pripravili na to zodpovedne, profesionálne, ale s pokorou. A určite to bude zase o nejakom prvom, druhom góle a nedať súperovi šancu. Hrozí tam teda reálne, je to síce už taká piesem budúcnosti, povedzme, ale že v prípade teda toho postupu cez Svätý Peter by už v štvrtom kole prišiel vážny súper a to je Dunajská Streda, ktoré asi teda máte čo oplácať za ten minuloročný Slovna Cup. Myslím si, že najlepší súper, ktorého sme mohli dostať, pretože, ako si spomenul, je tam nejaká tá minulosť minulého roka a boli sme tam druhý počas o tredu lepšie mužstvo a vypadli sme, takže o motiváciu bude postarané. Poďme sa teraz od Slovna v kapu presunúť ku Fortuna Lige, o ktorej sa teda v Trnave teraz veľa hovorí, pretože za posledných 12 rokov sme takýto štart do ligovej súťaže nezažili po troch kolách 9 bodov, takže užívate si to asi aj vychalani v kabíne, je tam dobrá nálada, keď sa takto vstúpi do súťaže, Andy. Momentálne panuje pozitívna atmosféra. Určite sme radi za tieto 3 víťazstva. Máme 9 bodov, takže ja si myslím, že momentálne sa nám aj darí, aj myslím, že aj ofenzíve, aj defenzíve to šlape, takže jak to povie takto ďalej, tak to bude len dobre. V čom tkvie tá zmena, že vlastne prakticky dá sa povedať, že tá jarná časť bola takým trápením, by sa dalo povedať, že tie výkony neboli úplne ideálne, nedarilo sa nám podľa predstavy, vrcholilo to teda tým, že sme po niekoľkých rokoch nepostúpili do pohárovej Európy, ale teraz teda po troch kolách diametrálne odlišná situácia, Gody, kde teda nastala tá zmena, že teraz sme po troch kolách prví. Tak keď máme konkrétny, tak hlavne je to o premenaní šanci a dáme viacej gólov ako super. Keď si spomenul tú jarnú časť, tam boli také zápasy, že sme mali obrovské šance a sme ich nepremenili a potom sme dostali nejaký gól a zákonite sme prehrali. Čiže tam vidím najväčší rozdiel v tom, že celé mužstvo bráni perfektne a využívame šance, ktoré máme a myslím si, že sme na dobrej ceste. Tú dobrú cestu, povedzme, začal rozbiehať asi aj nový tréner v Spartaku Trnava, Nestor El Maestro, ktorý teda prišiel po Mirovi Karhanovi.
Nepoviem, že nadviazal na tú jeho prácu, ale čo teda priniesol Nestor do kabíny a má aj on teda vplyv na to, že momentálne tá situácia je iná ako povedzme 2-3 mesiace dozadu Gody? Tak prvé, čo povedal, bolo, že chcel nechať nejaké gro toho mužstva tu, ktoré on, tých hráčov, ktorých chcel, aby tu zostali, a on si privedol nejakých hráčov, ktorých mal vytipovaných, a povedal nám hlavne, že jeho vízia je proste, aby sme hlavne boli kondične dobre pripravení, takticky dobre pripravení a mali dobrú atmosféru v klube, a od prvého dňa toto pilujeme a zatiaľ to už neúspechy. Andy, praktický tréner si teda v klube nechal aj teba, povedzme. Odišiel ti teda konkurent Peťo Čeglej. Prišiel Slavko Lukič, ale zatiaľ teda zdá sa, že Nestorovou jednotkou na pravom kraji si ty. Takže aj ty si nejako užíváš možno tú dôveru trénera a to, že v tých ligových stretnutiach zatiaľ máš teda plnú minutáž? Ja som určite rád, že mám dôveru od trénera. Aj to cítim a snažím sa to aj oddiačiť mu to na ihrisku tými výkonmi. A dúfam, že budem môcť sa aj naďalej hrávať a hrať v základe. Takže som rád. Ligu ste odštartovali vlastne domácim zápasom proti Michalovciam, kde ste vyhrali síce iba 1-0, ale teda boli to určite dôležité 3 body. Do zápasu ste vstúpili asi najlepšie, ako sa dalo, alebo teda povedzme, že do ligového ročníka najlepšie, ako sa dalo v 5. minúte vedúcim gólom Štefana Pekára. Je to taký moment, ktorý naštartuje to mužstvo, že povedzme v predošlej časti, ešte keď sa vrátime k tej jari, tak prvý gól ste dali až v 4. zápase, teraz po 5 minútach gól dosiete Michaloviec, takže naštartuje toto takto mužstvo. Gody. Myslím si, že áno, pretože vidíme, aká je špecifická tento rok táto liga. Žilina nemá ešte ani bod, čo by dali za tú našu pozíciu, a práve my máme 9 bodov a myslím si, že si to treba vážiť, ale treba byť stále ostražitý, lebo tá liga ukazuje, že každý môže poraziť každého, každý môže stratiť doma body s hocikým, a to sme sa presvedčili aj my minulý rok, že sme doma stratili príliš veľa bodov, a tento rok to proste nemôžeme dopustiť a hrať to rozumnejšie, ako to hráme tento rok, a myslím si, že keď budeme ďalej takto pokračovať, tak môže byť toto úspešná sezóna. Na víťazstvo nad Michalovcami ste vlastne teda nadviazali hneď ďalší týždeň po veľmi dobrom takticky zvládnutom výkone v Podbrezove, kde ste vyhrali 2-1 po dvoch Marvinových góloch. Tam sa zdalo, že prakticky ste nejako prenechávali iniciatívu Podbrezove, ale keď ste sa rozhodli udrieť, tak to jednoducho prišlo a vypracovali ste si prakticky z každého protiútoku šancu. Takže aj v tomto by mohla tkvieť tá zbraň, hlavne čo sa týka vonkajších zápasov, pretože vieme, že diváci tu v Trnave chcú, aby sa doma hralo ofenzívne. Ale teda je toto taký ten systém, ktorý by vonku mohol fungovať, že jednoducho z tých brejkov ste nebezpečný, Kaco? Ja si myslím, že určite. Keď ideme hrať von, tak musíme hrať hlavne takticky a rozmýšľať. A ako hovoríš, Podbrezov sme dali 2 rýchle góly po sebe a potom druhý polčas sme už hrali tak takticky a tak vyspelo. Takže si myslím, že toto bude určite platiť na každého supera vonku. No a po Podbrezovej prišiel domáci zápas, ktorý si teraz trošku rozoberieme detailnejšie. Súboj proti Trenčínu. Vždy sa hovorí teda, že špecifický zápas pre teba, Gody, si odchovancom Trenčína. Čím to je možno, že ty si v Spartaku Trnava tretiu sezónu dal si 7 gólov a 4 Trenčínu? Neviem, ťažká otázka, ale možno je to tým, že možno aj poznám trošku ten štýl Trenčína, alebo mal som nejaké špeciálne šťastie proti ním. Sice to boli 2 penalty, ale tak mám Boh zaplať za ne, ale neviem na to nejak odpovedať konkrétne. Darí sa mi proti ním a myslím si, že aj celkovo Trnave sa darí proti Trenčínu v globále, pretože odohrali sme s nimi dobré zápasy. Aj pre divákov boli zaujímavé, pretože tam boli fakt niektoré šialené výsledky 3-3, 4-3, 5-3. Tak neni som proti tomu, že by to takto pokračovalo ďalej. Teraz teda tých gólov padlo menej, ale určite sme radi za víťazstvo 2-1. Ten zápas sa nevyvíjal jednoducho, povedzme. Trenčín viedol po El Mahdouiho góle 1-0 a potom teda prišiel teraz prvý tvoj moment po ruke Kleščíka, pokutový kop. Bolo to pre teba možno také déjà vu, pretože v tom minuloročnom zápase, ktorý sa tu v Trnave hral, skončil 1-1, si takisto kopal penaltu proti Adrianovi Chovanovi, teraz si ho mal zase proti sebe. Čo ti bežalo hlavou pred tou penaltou? Tak mal som vybrať tý kúd, ako vedel som, kde to kopnem, a ešte tam niekto kričal mu, že vie, že tak akože chcel ma trošku dostať nejak do nervozity, povedal, že vie, kde to kope, ale bolo to o niečo ťažšie, pretože ten minulý gól bol tuším do nášho vedenia na 1-0, no a tento už bol taký, že mohol by nás dostať späť do hry, a bolo to niečo ťažšie, čo sa týka psychiky, ale myslím si, že nás to dostalo na koňa, celé mužstvo začalo veriť, že môžeme otočiť ten výsledok, takže bol to fakt dosť dôležitý moment.
Pre teba, ty si známy teda tým, že si taký dosť ofenzívny stoper, vieš vyviezť loptu, jednoducho to vedenie lopty a s loptou na nohe si naozaj veľmi dobrý v lige. Teraz sa to ukázalo v celej kráse, prakticky potiahol si akciu z vlastnej polovice ihriska, ktorú si následne po nejakej kombinácii Pekára s Jirkom aj zakončil. Takže, kde sa to v tebe zobralo proste vybehnúť z vlastnej polovice a dostať sa prakticky až pred brankára a zakončovať? Tak bola šanca na nejaký rýchly break, na nejaký protiútok. Ja som mal ľahkú pozíciu, pretože ja som vyhral nejaký súboj na 16 a predo mnou bolo prakticky celé ihrisko voľné, pretože ich obrancovia to odsúvali a ja som len posunul loptu, chlapci to tam už perfektne vyriešili a aj na nejakom videu som videl sám seba, ako som ukazoval Erikovi, nech mi to posunie presne tam, on mi to dal presne tam, kde som chcel. Čiže tiež veľká poklona pre Erika s Pekým, ako to vyriešili a pre mňa už to problém nebol zakončiť. Dá sa povedať, že Štefan Pekár prišiel prakticky dosť neskoro do mužstva, týždeň pred ligou, alebo týždeň a pol. Napriek tomu zdá sa, že do toho súkolia, ktoré bolo spolu celú tú letnú prípravu, zapadol dobre. Dá sa povedať, že Peky ho poznal každý zo slovenských hráčov. A ja keď som počul, že sem ide, som sa veľmi potešil, lebo ja ho poznám už dlhšiu dobu. Poznáme sa aj z Prievidze. Takže jeho vnímam ako obrovskú posilu, pretože je to Slovák a pozná túto ligu, je to gólový hráč, má dobrú minulosť na Slovensku a je to aj chalan do partie, takže samé pozitívne veci. Andy, pristavili by sme sa teda aj pri tebe, po tom, čo Godi pekne zhodnotil Pekyho, ktorému teda držíme palce v Spartaku. Pre teba zápasy s Trenčínom taktiež ako krajného obrancu asi nebudú úplne jednoduché. Je veľmi dobre známe, že Trenčín nejako produkuje ten futbal hlavne založený na krídelných priestoroch. Takže tréner nestrojil maestro, už sme sa dozvedeli, teda robí nejaké detailnejšie analýzy, chystá vás na tieto zápasy, takže ako ťa pripravoval možno na to, že ťa čaká naozaj veľké množstvo mikrosúbojov v zápase s Trenčínom? My sme sa celý týždeň pripravovali hlavne na tie trenčianske kraje, pretože vždycky ich mali silné, aj keď sa tam obmenilo kopa hráčov. Myslím, že nás pripravilo dobre, pretože sme vyhrali a myslím, že ani nejak nehrozili z tých krajov. Zvládali sme s Čelným tie súboje, tam hlavne jeden na jeden. Takže ako nás pripravoval špeciálne, rozprával nám proste, čo na nich bude platiť, že keď ich máme dostúpiť, tak v plnej rýchlosti, keď nie, tak máme počkať a vyčkávať s rozumom. Takže to si myslím, že bola taká zbraň na nich. V druhom polčase na teba, povedzme, vybehol v úvodzovkách Georgi Beridze. Dá sa povedať, že asi jeden z najlepších krídelníkov momentálne v slovenskej lige. Možno odľahlo ti, že nehral od začiatku zápasu? Tak, či odľahlo, či nie. Bol tam ďalší rýchly hráč Kocera, ale ešte možno nie taký skúsený. Beridze nastúpil si myslím, že veľmi dobre a potom aj tréner dobre zareagoval, keď tam poslal Lukáša Mihalika, aby sme ho vlastne zdvojovali. Takže už to bolo aj pre mňa ľahšie, pretože on si väčšinou tú loptu hádzal do stredu a to bolo ťažšie zachytiť. Takže si myslím, že aj tréner dobre zareagoval a sme to zvládli. Godi, ešte teda k tebe, po zápase s Trenčínom teda nestrojil maestro, v nejakom rozhovore pre novinárov povedal, že podľa neho si najlepší stoper ligy, takže asi ťa poteší takéto vyjadrenie trénera. Tak to znamená, že sa rozumie futbalu a čo ja s tomu povedať? Zápas s Trenčínom prakticky pre vás odštartoval nejakú tú sériu náročných stretnutí. Určite každý zápas v lige je ťažký, ty si to sám povedal, že každý môže s každým stratiť body, ale predsa len má to taký nejaký možno väčší cven, keď proti vám stojí Trenčín, potom Ružomberok, potom doma Slovan, nájdete do Žiliny, takže je fajn, že tú sériu náročných zápasov ste odštartovali víťazne proti Trenčínu a že ste vlastne ukázali aj tým ľuďom možno, ktorí tvrdili, že mali sme slabých súperov Michalovce Podbrezová, že dokážeme poraziť aj tie mužstvá, ktoré bojujú každý rok o špicu tabuľky. Ja hovorím, že treba si vážiť každé víťazstvo, obzvlášť v tejto lige a nadviazať na to by bolo príjemné teraz s Ružomberkom, potom doma so Slovanom. Vieme, že v Ružomberku sme už nejakú tú dobu nevyhrali, čiže to je tiež pekná motivácia, aby sme konečne uchmatnili všetky tri body tam. No a potom, keby sme tam niečo uhrali, nejaký pozitívny výsledok, si myslím, že aj viacej ľudí by si našlo cestu na štadión v sobotu doma so Slovanom a pomohlo by nám ich poraziť a odčiniť tú poslednú škaredú prehru, čo sme doma zažili. Prakticky Ružomberok sa na ten zápas proti vám pripravil rovnako ako vy na nich. Porazili ste aj CUC 10-0, im sa podaril presne taký istý výsledok proti Veľkej Lomnici, takže sú podobne namotivovaní.
a povedzme ešte diváci možno alebo fanúšikovia Spartaka písali a boli trošku prekvapení, že tréner El Maestro nastúpil s pomerne dosilnou zostavou v Jacovciach a to isté platí aj u Ružomberku, ktorý teda moc hráčov nešetril, nehrali Maslo a Haskič, inak tam bola teda plná sila. Takže dá sa povedať, že ste pred tým zápasom s Ružomberkom na rovnakej štartovacej čiare, Andy. Tak hlavne tréner nechcel podceniť ten zápas v Jacovciach, čo nám aj prizvukoval predtým, že keď bol v Nemecku, tak sa im podarilo nejak nešťastne prehrať za štvrtou ligu s tom alebo tak. Takže tréner išiel do toho zápasu tiež zodpovedne, ako aj hráči. A tak to vlastne dopadlo na ihrisku, sme vyhrali 10-0. A to, že či budú mať viac sil alebo menej sil, na to sa netreba vyhovárať, čiže začíname od prvej minúty a to už sa potom uvidí na ihrisku. Ružomberok možno trošku vzbudzuje rešpekt aj tým svojim tohtoročným pôsobením v Európskej lige, keď prakticky povedzme naozaj na rovinu dosť dokázali potrápiť anglický Everton, s ktorým dvakrát prehrali 0-1. Ale my tu prakticky povedzme Európsku ligu poznáme v tom, že veľakrát ten zápas môže skôr uškodiť ako pomôcť proti takémuto súperovi. Inak sa nahecujete, čaká vás iné prostredie. Môže aj toto byť také, že Ružomberku by to mohlo skôr uškodiť ako pomôcť to, že hrali pred vypredanými tribúnami s Evertonom a teraz ich teda čaká nejaký ligový zápas Gody. Tak nie, že by som sa na to spoliehal, ale trošku v to dúfam, pretože viem, ako sme my zareagovali po tej Austrii, že sme prehrali doma so Žilinou. A tak trošku v kútiku duše dúfam, že trošku by to mohlo zahrať úlohu v tom našom zápase, že my máme teraz nejakú pozitívnu sériu, sme našlapaní a Ružomberok bol teraz dvakrát na 120% vyhecovaný v tom dvojzápase s Evertonom. Zažili si fakt pekné chvíle a trošku by mohli byť v útlme. Možno áno, možno nie, ale treba povedať, že majú fakt dobre postavené mužstvo. Čiže bude to určite náročný zápas a uvidíme, či toto nakoniec zohrá úlohu trošku v náš prospech. Ako si ty povedal, teda v Ružomberku sa nám dlhšie nepodarilo vyhrať, ale minulý rok sme tam uhrali remízu 1-1 a takisto sme tam vychádzali z nejakých breakov, hlavne teda prvý polčas bol z našej strany v tomto zápase veľmi dobrý, takže bolo by dobre možno teraz na to nejako nadviazať v Ružomberku zase. Ide hlavne o to, aby sme tam neinkasovali, lebo tie sme tam vyhrávali 1-0, dostali sme gól na 1-1 a naposledy sme tam prehrali 1-0, čiže ten gól sme tam vždy dostali. A čo si aj ja pamätám, ešte keď som hral za Trenčín, vždy sme dostali gól v Ružomberku a väčšinou sme tam remizovali 1-1. Takže bude to o tom, si myslím, aby sme mali zase tú pozitívnu defenzívu a to, čo sme robili teraz dobre 3 zápasy, spraviť ešte jeden zápas a využiť tie naše rýchle kontry, naše rýchle krídla a skúsiť potiahnuť tú sériu čo najdlhšie. Andy, na čo si treba v Ružomberku dávať najväčší pozor? Tak do Ružomberka vždy, keď sa ide, tak si treba dávať hlavne pozor na štandardné situácie, pretože majú tam vysokých stoperov a majú dobrých kopačov, Sapara, alebo ten teraz mladý Takáš to dobre kope, takže na to si treba určite dávať pozor a majú aj silné kraje. Galandres s Danielom sú veľmi rýchli, takže na nich si treba dávať znova pozor. Prakticky čaká ťa taká podobná skúška ako proti Trenčínu. Ako ty hovoríš, Peter Galandres, výborný futbalista na lopte, Erik Daniel veľmi rýchly. Takže bude to niečo podobné ako s Trenčínom, veľa mikrosúbojov na kraji? Určite to bude niečo podobné a tak sme sa na to aj pripravovali celý týždeň. Keď teda spomínaš tie štandardné situácie, Ružomberčania z toho naozaj vedia ťažiť, či je to Maslo, mladý Kružliak, sú výborní hlavičkári. V tomto treba zrejme pomôcť aj mladému brankárovi Vantrubovi, aby takýchto situácií musel riešiť čo najmenej. Hlavne teda asi sa to týka stopérov a stoperskej dvojice, aby ste riešili tie štandardky nejako, hlavne vy. Hlavne, aby sme ich robili čo najmenej, aby ich bolo fakt čo najmenej a musíme si pomôcť vzájomne. Musí nám Maťo pomôcť nejakými výbehmi, nejakými dobrými zákrokmi vo vzduchu a my musíme v dobrom osobnom bránení, až by sme zvolili osobné bránenie Jana Masla, tak ako bolo teraz na Yangu. A dostali sme tak či tak gol z rohu, ale myslím si, že je to dobré, že sme ho dostali, lebo zase nás to trošku bude držať na špičkách a trošku nás to zobudí, že tie štandardky netreba brať na ľahkú váhu, pretože Ružomberok je v tom fakt silný a to je asi najväčšia zbraň. Po zápase s Ružomberkom už trošku predbehneme, vás teda čaká to derby. Ty si už teda niečo načrtol, že by ste sa chceli fanúšikom revanšovať za tú poslednú prehru doma 0-3. Určite zápas v Ružomberku by mohol byť asi najlepšia možná pozvánka na zápas so Slovanom a zrejme sa podľa toho chcete aj zariadiť. Tak určite by sme chceli vyhrať v Ružomberku a to bude asi najlepšia pozvánka na ten domáci zápas so Slovanom a dúfame, že potom príde v čo najvyššom počte. Prakticky podporujú vás vonku, to už teda avizovali a teraz Podbrezovej to nejako aj ukázali, že vás hnali dopredu, takže aspoň v tej Podbrezovej to potešilo, že ste mali nejakú podporu divákov Gody. Potešilo to aj v Podbrezovej, aj teraz a myslím si, že aj ten posledný domáci zápas už bol zase trošku stúpajúcu tendenciu majú tí ľudia.
v tom počte, ale ako si sa pýtal na ten Ružomberok, keby tam spravil fakt nejaký dobrý výsledok, tak ľudia už nám trošku uveria aj to, že máme tú formu, nie že sme hrali len proti slabým súperom a na Slovan príde určite dobrý hojný počet. Ty si sa v priebehu posledných dní teda vyjadril pre médiá, že Nestorel Maestro má povedzme zápasovú analýzu na takej úrovni, akú si ešte v živote nevidel a nezažil. V čom to tkvie? Na čo vás pripravuje prakticky v tej analýze a v čom to spočíva celá tá analýza? Tak hlavne vypíchne také najdôležitejšie momenty. Nie napríklad len golové akcie alebo brankárske zákroky obranné, ale proste aj momenty počas hry, z ktorých by mohlo niečo vyplynúť a upozorňujem presne na konkrétne veci, ktoré sa opakovane dejú, čo sa týka aj supera, že čo super robí väčšinou, čo my by sme mohli na nich robiť, aby sme boli úspešní a ako vidno, zatiaľ nám to prináša ovocie. Určite teda v tomto je to taký posun, povedzme, že aj po tej taktickej stránke sa nejako inak pripravujete na supera, ako doteraz. Povedal to už aj Greši prakticky, ktorý tu bol minulý týždeň, že tá príprava už nespočíva iba ako sa hovorí, že pripravujeme sa na zápas ako na každý iný, že to už je otrepané a teraz do Trnavy prišlo niečo iné. Na každého súpera sa pripravujeme špecificky. Pripravujeme sa špecificky, pretože každý súper hrá nejako inak a už od začiatku týždňa sa snaží tréner nejak aj nasimulovať toho súpera, pretože je nás dosť hráčov, dá sa to nasimulovať na ihrisku, že čo konkrétne ten hráč robí, jak sa správa v zápase a tým pádom sa aj my môžeme lepšie pripraviť na to, čo by sme my chceli hrať a ako by sme chceli brániť. Andy, tebe ako krajnému obrancovi povedzme tiež pomáha to nejako tá analýza? Vieš, čo môže čakať od toho súpera, keď sa na to takto týždeň pripravuješ? Určite sa mi ide lepšie do zápasu s tým, že viem proste, čo bude hrať súper a ako sa mám pred nemu pripraviť, takže určite mi to pomáha. Na záver ešte teda jedna taká téma, alebo taká skrátená. Jesenná časť bude v tejto sezóne asi ešte o niečo dôležitejšie, ako bola v tých predošlých ročníkoch, pretože prakticky máte tentokrát nejakú základnú časť pozostávajúcu z 22 kôl, z ktorých už tú drvivú väčšinu odohráte na jeseň, takže bude asi dôležité, aby ste tu jesen zvládli čo najlepšie a pohybovali sa v tej tabuľke nejako, ani nedá sa povedať, že nejakých pokojných v stredných vodách, ale na špici, aby ste teda boli v tej hornej šeske, v tej nadstavovej časti potom gody. Je to dôležité, aby sme vyhrali čo najviac zápasov, pretože teraz sme vyhrali 3 zápasy a keby teraz prehráme 3 zápasy, tak podľa mňa to nič neznamená. Treba proste vyhrávať čo najviac zápasov. Viem, že sa nedá vyhrať všetkých 19 zápasov, ale treba potom aj dobre zareagovať, keď prídu nejaké prehry, pretože určite prídu a potom sa treba ukázať ako charakterné mužstvo. Potom treba sa ešte viacej zomknúť a nepolaviť nejakej panike, že proste zrazu sme prehrali, čo sa deje, ale to určite príde, treba byť na to pripravený, ale myslím si, že tento trénerský stav to určite zvládne, že sú pripravení na všetky veci. Andy, asi nič iné nepripadá teraz do úvahy, ako je tá vrchná šeska po jesennej časti. Žiadny iný cieľ tam nie je? Nemáme žiadny iný cieľ a myslím, že keď pôjdeme od zápasu k zápasu, ako chodíme teraz a ideme do každého zápasu s tým, ako keby sme hrali Európsku ligu, tak si myslím, že nič iné ani nepríde do úvahy, ako tá prvá šeska. Budeme vám držať palce, aby sme nielen boli v tej prvej šeske, ale aby sme boli čo najvyššie, hlavne po tej jesenej časti a uvidíme teda, čo prinesie potom následne tá nadstavba a jar. Ja veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie k nám dnes do štúdia, krajný obranca Andrej Kadlec. Ďakujem za pozvanie. A stoper Boris Godal. Tiež ďakujem za pozvanie. Ja veľmi pekne ďakujem, že ste sledovali reláciu z kabíny. No a vidíme sa a počujeme pri ďalších programoch televízie Spartak TV. Majte pekný deň, dovidenia.